Zdravím všetkých šachistov, najmä tých, ktorí hrávajú šach na školách alebo v škôlkach. Prečo vlastne hráme šach? Ja vám milé rád odpoviem. Šach hráme hlavne kvôli tomu, aby sme si zlepšovali svoj um a sústredenosť a to, čo je hlavné, stretli na šachovom krúžku alebo na nejakej školskej súťaži nových kamarátov. Takže držím palce. Prajem veľa úspešných ťahov na šachovnici. V časoch, keď som ešte chodil do školy, ma šach mnohému naučil. Cieľa vedomosti, abstraktnému mysleniu, bojovnosti. A preto by som bol rád, keby tento zážitok s kráľovskou hrou mohli mať aj dnešní mladí ľudia, dnešní školáci, a preto podporujem šach na školách. Šachy na školách, vraj mám niečo povedať pre deti, ale ja by som to, asi by som to na začiatok adresoval skôr rodičom. Pokiaľ máte doma dceru, syna, šikovného, zvedavého, možno aj trošku neposedného, tak môžete kľudne uvažovať o tom, že by sa mohol uberať tým smerom, že by začal hrávať šachy. No, dnes je to tak, že vlastne nie je problém nájsť školu, kde je šachový krúžok, kde sa možno šachu venovať, a pre deti je to rozhodne pozitívne. Naučia sa sústrediť dlhší čas, naučia sa rozmýšľať systematicky, premýšľať o následkoch svojich ťahov, svojich činov aj v živote prípadne, a naučia sa aj tak nejak strategicky uvažovať. Čiže ako je to, ja v tom vidím jednoznačne len pozitíva, a pre tie deti, ktoré teda už šachy hrajú a teraz povedzme dospeli do nejakej takej fáze svojej šachovej kariéry, keď nevedia čo ďalej, nevzdávajte to. Nevzdávajte to, kľudne pokračujte ďalej a pamätajte na to, že vlastne šachy je súboj intelektu. Tuna nemusíte sa obávať ničoho, nemusíte sa obávať, že vás niekto nejaký silnejší alebo nejakým spôsobom mocnejší vás prekoná. Tu je to všetko na vás, všetko sa odohráva vo vašej hlave, a pokiaľ teda tie vedomosti, schopnosti máte, tak budete ich schopní aj odovzdať za tou šachovnicou a budete schopní prezentovať to, čo v šachu viete, budete schopní prezentovať aj v tých súťažiach, aj v tých majstrovstvách jednotlivých, zvyšovať postupne svoju úroveň. A kto vie, možno sa šachy stanú z nejakého vášho koníčka na začiatku, sa stanú pre vás aj niečím viacerým, tak ako sú povedzme pre mňa. Ja hrám šachy už dobre vyše 40 rokov a hoci som niekedy aj uvažoval, že s tým prestanem, tak už dneska už mám po 50, keď som si povedal, že toto je to, čo robím najlepšie, a už to so mnou zostane. Tak buďte, ako keď už ste šachisti, tak ako ostaňte tými šachistami a tešte sa z tej našej krásnej kráľovskej hry. Hello, my name is Jesper Hall. I am the chairman of ECU Education. That means that I try to develop chess schools in Europe. I believe that the chess in schools movement in Slovakia is growing very rapidly and very successfully. And I will personally try to support in every way I can this growing and fantastic movement. Good luck, Slovakia.